Milí poslucháči, som František Báleš a predstavujem vám nový CD album z produkcie môjho ansámblu. Básne múzické vyšli vo vydavateľstve Hevhetia a tvorí ich 10 autorských skladieb, ktoré som vytvoril na básnické texty mojich obľúbených klasikov slovenskej poézie. Inšpiráciou mi boli Hviezdoslavove krvavé sonety v pôvodnom slovenskom jazyku, ale aj v anglickom preklade Johna Minehena, The Bloody Sonnets, verše Dilonga, Kráľa, Kostru, Rúfusa, Smreka a výber skladieb dotvára aj môj vlastný text oslavujúci najväčšieho slovenského básnika Hviezdoslava. Cez srdce básnika. Na albume účinkujú Matúš Uhliarik spev, Vladimír Máčaj kontrabas, Juraj Šušaník bicie nástroje, František Báleš klavír, Ondrej Juraši krídlovka, Katarína Bárová violončelo, Vladimír Jedlovský recitácia, Presburg saxofón kvartet a vokálne zoskupenie Waff Band. Spoločne sme pre vás vytvorili dielo, v ktorom sa spája krásna literatúra s hudbou do podoby piesní. Objednať si ho môžete na stránke vydavateľstva hevhetia.com. Vydanie tohto albumu z verejných zdrojov podporil Fond na podporu umenia. Album vyšiel s finančnou podporou sociálneho a kultúrneho fondu SOZA. Ďakujem a želám vám príjemné počúvanie. Kvetom rozkvitol.